Takže skúsim úplne stručne predstaviť modlitbu, liturgie hodín, ktorá vyzerá takto nejako. Aj liturgia hodín na posvetenie času, takáto malá knižočka. Takže veľmi stručne, že o čom to vlastne je a čo to je. A začnem výrokom svätého Augustína. Keď sa modlíme liturgiu hodín, vtedy sa za nás modlí Kristus ako kňaz, modlí sa za nás ako naša hlava, a my sa modlíme k nemu ako k svojmu Bohu. Takže cieľom tejto modlitby liturgie hodín je posvedcovať deň a celú tú ľudskú činnosť v príslušnej časti dňa. Sú vlastne také dva kľúčové body, dve hlavné modlitby celého kresťanského spoločenstva, a to sú vlastne ranné chvály ako ranná modlitba a na konci dňa potom vešpej ako večerná modlitba. Oni vlastne z väčšej časti pozostali zo žalmov, ktoré sa buď môžu recitujú v súvisle bez prerušenia, alebo aj spievať sa môžu, alebo tak, že ich stredajú po veršoch alebo v strofách, recitujú, spievajú dva chory alebo nejaké skupiny zhromaženia, keď sa to koná spoločenstve alebo verejne. Na začiatku každého toho žalmu sa prednesie tzv. Antifona. A potom na konci toho žalmu sa hovorí sláva Otcu a po žalme sa zopakuje antifona. Takže máme antifonu, žalm, sláva Otcu, antifonu a zase ten istý, tej žalmy, a potom tam budú ešte ďalšie čítanie, prosby, Otče náš, modlitba dňa. Dá sa povedať, že sú tam zhrnuté všetky typy modlitieb. Takže samozrejme, to len také neosobné predstavenie, to človek by jednoducho musel zažiť a sa to modliť, aby sa nejako do toho dostal a pochopil tie princípy. Ale aspoň tak úplne v krátkosti, však okrem, samozrejme nemusíte takto knihu, sú aj aplikácie rôzne mobilné a www.veria.sk, máte na každý deň, stačí rozkliknúť. A môžete sa aj modliť túto liturgia hodín, ktorá vlastne spája celé to kresťanské spoločenstvo na celom svete.